Zdravím vás, priatelia, opäť pri ďalšom videu, samozrejme so zhodou, keďže na huby som ešte nebol pozrieť smrže. No a tu si idem po takejto lesnej ceste. Vidíte, dole je pekný svah. No a tam nám svietia výsady. Neviem, či vidíte dobre. Sa pozrieť na pár vôštek. Uvidíme, či bude minuloročný alebo tohtoročný. Aký je menší, takže pravdepodobne to bude ešte z minulého roka. Lebo takéto ešte jelene pravdepodobne nezhadzujú. Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 turák. Ste bol sa napiť a zhodil. Takže pozrieme sa. No. Špinavé je. Teda otázka je, lebo mohol byť aj čerstvý a sa zašpinil, lebo takto v takejto bažúne by bol zelený. Ale nie to bude minuloročný. Ale zachovali v takejto bažulinke. Ideme to pozrieť do chládku. Článku nevidno dobre. Takýto zhodík. Pekný. Klasika. Ale hej, minuloročný, tu už vidíte, zelené je. Pekný zhodík.